Toto je Doba digitálna. Podcast o digitálnom marketingu, technológiách, aplikáciách, kryptomenách a o všetkom, čo patrí k životu v 21. storočí. Moje meno je Tony Dubravec. Ahojte, počasie tu máme novú epizódu podcastu Doba digitálna. Tentokrát ide o záznam rozhovoru s influencerom Peťom Lackovičom, ktorý sme robili v rámci nášho nového networkingového konceptu Trnavský business branch. Tým, že Peťo je Trnavčan, tak bol logicky jedným z našich prvých hostí. A v rozhovore v rámci programu sme sa s Peťom rozprávali o tom, aké je to živiť sa ako influencer, aké je to živiť sa ako tvorca obsahu, aké je to spolupracovať so značkami ako je Jim Beam, Red Bull, Rayo alebo McDonald's. A samozrejme aj o tom, aká bola jeho cesta alebo aký bol ten prerod zo zamestnanca na dnešného podnikateľa a influencera. Podľa mňa to bol super rozhovor, má to okolo 40 minút, bol to veľmi autentický a otvorený rozhovor. Peťo je skvelý respondent, ktorý sa nebojí žiadnej otázky, takže malo to veľmi príjemnú atmosféru. Verím, že vás to bude baviť. Ak by vás zaujímal samotný Trnavský business branch ako nový networkingový koncept, ktorý prinášame do Trnavy každý mesiac, tak dám vám do popisu link na naše sociálne siete, kde nás môžete sledovať a kde sa môžete už čoskoro dozvedieť, čo chystáme na jeseň, čo chystáme potom v ďalšom roku. A ak vás to bude zaujímať, tak budem veľmi rád, ak sa niekedy uvidíme naživo a užijeme si dobré jedlo, dobrú kávu, dobrých hostí, všetko z Trnavského regiónu a verím, že to bude veľmi fajn. Takže užite si rozhovor a verím, že sa vidíme na niektorom branči. Čaute. Dobre, priatelia, tak poďme na našu druhú časť toho hlavného programu a máme tu teda Peťa Lackoviča, čo je náš trnavský rodák. Si aj rodák? No z Trnavského kraja, áno, ja som konkrétne z Strakovic, čo už je bohužiaľ Hlohovecký okres. Fuj. Máme HC značky. Takže nie. Takže nie, dobre, tak nič. Dvakrát som sa pomýlil. Ale má prízvuk presne jak Trnavčan, takže to sa ráta. A teda Peťo je influencer, veľmi populárny aktuálne, má skoro 200 000 sledujúcich naprieč sociálnymi sieťami. To si zaslúži potlesk, samozrejme. Ja. Ale čo je na Peťovi zaujímavé, tak je to, že ešte nedávno to tak nebolo. Peťo aj podľa mňa tú svoju popularitu získal na tom, že vlastne nazvem to, že bol taký obyčajný človek, že ktorý normálne chodil do práce a popri tom si začal točiť content na sociálne siete a ľuďom sa to páčilo, tá prirodzenosť a tá uveriteľnosť toho. Teraz už je to preč, lebo už z tej práci skončil, ale o tom sa presne chcem povedať. Takže Peťo, skús nám ty povedať iba tak na úvod, že kde vznikli také tie prvé popudy, že si začneš točiť nejaký content, lebo to je veľa ľudí nad tým premýšľa, nie každý to urobí, nie je to zase úplne ani jednoduché, takže že aké to bolo na začiatku? Myslím si, že väčšina ľudí, ahojte inak, ďakujem za pozvanie, dobrú chuť vám prajem a tak ďalej. A teda myslím, že väčšina takých mladých ľudí z mojej generácie nad tým premýšľajú minimálne, keďže za tým vidia nejaký ľahký spôsob, ako možno robiť to, čo ich baví, alebo zarobiť si peniaze. Ale dlho som hľadal nejakú tú, ja neviem, že aby som si uveril, že viem povedať niečo zaujímavé a viem nejako ľudí zaujať a je hlavne ťažké, keď proste všetci už všetko natáčajú, že možno nájsť nejaký ten svoj štýl. A začal som s točením v roku 2022, keď som skončil vysokú školu marketingovú FMKčku. No a nevedel som, akože snažil som sa nejako zamestnať v marketingu, lenže som na prax veľmi, nedbal som na prax, vôbec som akože neriešil nejaké stáže a tak ďalej a tak to aj dopadlo, asi ani jeden životopis sa nejako neujal. Mal som ísť robiť marketing, asistenta marketingu do jedného piešťanského hotelu, tak som si povedal, že pôjdem radšej robiť. Ty si išiel robiť zaujímavú prácu. Vy si robil vo firme, kde ste montovali zdviháky v pneuservisoch, tak to dobre to hovorím? No áno, akože celkovo autoservisnú techniku, lebo ľudia si často myslia, že som robil, že ti opravím auto, lenže ja opravujem tie stroje, ktoré akože pomáhajú opraviť auto, čiže plnečky do klímy a zdviháky, vyzúvačky, no a všetko, čo sa týka autoservisu. A táto ponuka konkrétne prišla od môjho svokra, u ktorého som nikdy nechcel pracovať, ale žena hovorí, že tak aspoň na chvíľu to vyskúšaj a už to bolo skoro 2 roky, no. OK. Mal si niekedy pocit, to sa opýtam úplne úprimne, že to nie je to, čo by si mal s vysokou školou robiť? No, hlavne keď som prišiel akože k rodičom a že prečo robím. Ja, že oni mali ten pocit. Áno, na čo som sa drbal na tú vysokú školu, keď robím toto.
Čiže, no, tak som sa snažil nejako realizovať aj mimo toho, že robil som si takto niečo vlastne, aj keď som fakt, že donedávna nemal nejaký pocit, že by som sa tým mohol živiť, ale nejako to prišlo a hlavne toto povenovanie influencer mi ešte až tak veľmi nejde do úst, že to... Čo by si radšej bol, keby aj by to ľudia označovali? Ja ani neviem inak, že brať ma ako bežného človeka, že stále, lebo teraz mám pocit, že fakt, že v istom bode si asi tí ľudia urobia nejaký ten kult osobnosti a už je to také zvláštne, že keď tí ľudia te stretnú, vieš, a chcú sa hlavne, že často sa mi stane, že proste príde, ahoj, čau, chcem fotku a ide preč. Proste normálne, jak zobere si Pokémona a ide preč. A ja sa chcem aspoň porozprávať, ako sa máš, ako sa voláš, ale nič väčšieho. Tak to. No jasné. K tej sláve sa ešte dostaneme. Aké bolo, že úplne prvé video, čo si urobil? Alebo nie, že čo si urobil, ale čo si publikoval? Bolo to na YouTube a bolo to také klasické, že ako sa stravovať, ako schudnúť a no to bola bolesť, to som všetko veľmi dávno vymazal. Prečo? Ty si bol aj tréner nejaký čas. Áno, donedávna som bol tréner, mal som tu aj Sašku kolegynku, len akurát išla už trénovať a ono to celé začalo tak, že ma to bavilo a zase niečo, že väčšinou teraz je veľký trend chodiť do fitka, cvičiť a ľudia hľadajú, že spôsob, akým sa uživiť alebo čo robiť, teda robiť to, čo ich baví a prvý taký nápad väčšinou býva, aspoň ja to tak beriem, že fitness tréner, len potom si myslím, že väčšina ľudí aj pochopí, že to není až také ľahké a že tá láska k tomu cvičeniu a fitness ťa veľmi opustí, keď tráviš vo fitku 10 hodín denne. A nie svojimi tréningami. No, presne. Hej, kapem. No dobre, a keby sme sa teraz pozreli na tie 3 roky dozadu na tom Instagrame, tak čo by sme tam našli? Aké prvé video? Alebo bol prvý TikTok? Lebo ja som ťa prvýkrát zaregistroval na TikToku. No ono to bolo, že prvý rok to bol iba TikTok, lebo som sa hambil to dávať presne pred Toto má veľmi veľa ľudí, že sa hambia dávať veci na Instagram, lebo tam majú kamošov a známych a TikTok je taký cudzí svet, tak tam si to experimentujú. No presne, jak si to povedal, že aspoň tam sa nejako viem v tomto, lebo ja som neviem, veľmi som si neveril ani v tom, čo robím a hlavne proste povedať niečo zmysluplné a súvislé na kameru je zrazu strašne ťažké, aj keď to tak nevyzerá. Ako si sa to učil? Lebo ty si, aspoň z tých videí, to poviem akože za seba, si pôsobil tak ako keby, že prirodzene ti to ide. Že taký veľmi spontánne, ale keď hovoríš, že to je ťažké, takže aké tam boli zadrhely? Neviem, že proste som sa postavil pred tú kameru a bol som zrazu, ja som taký, že veľmi ukecaný, ale zrazu tá kamera to všetko zastavila, že som bol úplne, že dopotený, ťažko sa mi rozprávalo a potom som časom vlastne pochopil, že, alebo ja som si sám seba som sa presvedčal, že najprv som si dal, že jedno video za 2 týždne a potom za týždeň a stále som to posúval, až to došlo v istom bode, že som robil 3 videá za deň a tamto úplne, že čím častejšie to robíš a to asi funguje vo všetkom, tak tým ľahšie sa to, alebo tým sa to... Koľko trvalo, kým si zaznamenal, že nejaké video vystrelilo, to nazvem? To bolo možno nejaké tretie video, lebo... Že hneď takto rýchlo. Hej, no, lebo ten algoritmus je veľmi nevyspytateľný, akože ja som akože nestihol takúto vlnu, lebo TikTok bol v istom bode tak nie že silný, ale že vedel si tam dostať veľa videní za hocičo, lebo veľa ľudí tam netvorilo ešte a bola to vlastne nová sociálna sieť a preto aj teraz veľa tvorcov, ktorí boli na TikToku, majú teraz 500 000 sledujúcich, tak reálne nikto už ich nepozerá, pretože ten algoritmus sa tak zmenil, že máš 1 000 000 sledujúcich a tvoje video si pozrie 1000 ľudí, lebo proste nie je už tak dobre. A ja som ešte tak trošičku chytil tú vlnu, že ešte si vedel byť trošku virálny a stačilo. No ja som spravil, že recept na kebab a použil som gyros korene a to ľudí nasralo do takej miery, že to malo 650 000 videní, tuším. No a prvý komentár bolo, že si kokot. To je všetko, čo potrebujete vedieť o TikToku. Ale bola 2 dobré poučenia sú z toho a to je to, že na tom počte followerov dnes už v podstate nezáleží. Že určite. Už dnes sa ako keby tie sociálne siete sú skôr o tom, že čo sledujeme, akože akú tému, než koho. Podľa toho aj dostávame ten content. A druhá vec je tá, že
niekoho provokovať alebo nejakým spôsobom vyprovokovať alebo urobiť niečo provokačné je cesta, ak chcete naozaj, že sa dostať k zaujímavým číslam. Neviem, či to je vždy cesta pre nejakú firmu, ale akože môže to fungovať. No dobrá, potom na týchto 650 000 si povedal, že idem na tom nejako stavať, že idem urobiť niečo idem urobiť ďalší recept s nejakým korením. Nechcel som to, akože už aj v tom bode som si uvedomoval, že dobré, že super, že mal som nejaké videnia, ale že nechcel som ísť nikdy tou cestou kontroverzie a bola to oveľa dlhšia cesta a aj som si to uvedomoval, že dá sa robiť proste zo seba stále väčšieho debila, len kde je potom tá hranica, vieš, že... Jasné. A hlavne nie je to udržateľné, že tí ľudia to proste... Ja som napríklad teraz bol, že 2 mesiace dozadu v Refresheri na jednom rozhovore, že oni majú, že interhejty a tam sa vlastne riešia hejterské komentáre, no ja som si tam sadol a hovorím, že že čo chcete riešiť a oni mi hovoria, že že to sme si mali pozrieť predtým, než sme to zavolali, že vlastne doteraz som nemal, že by nenašli nejaké hejterské komentáre na mňa, že čo je veľmi rarita podľa mňa, že na internete, lebo ľudia si veľmi ľahko od teba utrú hubu. Okrem toho prvého. No, áno, presne. To bol, že taký jeden z mála mojich hejterských. Potom na Facebooku to také býva, hej, že jeden bol, napríklad ja som chodil, natáčal som sa, ako som v robote a dostal som komentár, že darmo žrač chod robiť. No a ja som bol... Len preto, že točíš videá, no tak... Dobrá, čím si myslíš, že to je, že tých hejtov, napriek tomu, že už si akože pomerne veľký, čo sa týka influencerov, že to publikum už je celkom veľké, takže čím to je, že tých hejtov máš menej možno ako ostatní? No myslím, že vlastne tým, že snažím sa nájsť zaujímavé, alebo robiť tie videá zaujímavé niečím iným, než proste kontroverziou a niečím, čo by, akože nechcem byť, nie som vyslovené taký ten, že chcem byť so všetkým, s každým za dobré, hej, že nepozerám sa na to takto, ale to by asi ani ľudia nepozerali, keby sú tie videá strašné, že nestranné, ale možno takým tým správnym spôsobom vystupovať, alebo tak to je také, správny spôsob. Ja mám pocit, a čo si aj myslím, že prečo je to populárne, to je môj názor, je to, že sa snažíš pôsobiť tak normálne. No, lebo väčšina ľudí na tom internete buď sú, presne, že hovoríš, kontroverzní, alebo sa snažia byť nejaký preafektovaní, alebo robiť vyslovené niečo, čím hneď upútajú tú pozornosť. A že podľa mňa je ľuďom sympatické, že ty to až tak neriešiš. A paradoxne to má potom také výsledky, aké by si to riešil, že čo je taká obkľúka, by som povedal. Hej, vlastne je to také, že v dnešnom svete možno byť normálnym je dostatočné na to, aby si sa odlišil. To už je tá rarita. Stával si ty niekedy ako keby, alebo premýšľal si nad tým, že aký content ideš robiť, že si to mal ako keby že vymyslené? Nechcem použiť slovo stratégia, ale že to vychádzalo z nejakého hlbšieho zamyslenia, alebo to bolo naozaj vždy také, že spontánne? No veľakrát to bolo, že spontánne, alebo vlastne, dobre, že vyšlo mi to video o varení a chcel som robiť, že nejako to prepojiť s tým fitness a že robím nejaké fit recepty, ale vždy som sa potom aj zamyslel nad tým, že keď ma niekto zastavil, že ty máš super recepty, alebo takto, že som si povedal, že ale ja sa nechcem škatulkovať ako nejaký kuchár, lebo nie som kuchár a potom som si možno urobil takú tú svoju vlastnú stratégiu v tom, že chcem to viacej zacieliť na seba. Snažím rozmýšľať občas, lebo nechcem používať anglické slovíčka, tiež mi to leze na nervy. A teda, že chcel som to viacej zacieliť na svoju osobnosť, alebo že aby ma ľudia pozerali bez ohľadu na to, že čo budem robiť. Že možno to bola taká moja stratégia, že aby ma mali možno radi pre to, aký som, nie že čo robím, že presne. OK. A dneska by si ako popísal ten content, ktorý robíš? Neviem, akože ani sa nad tým nezamýšľam, lebo ja som si dal takú blbú výzvu teraz, že chcem aspoň jedno video každý deň v roku dať, že bez ohľadu na to, že jak sa mi chce a už často je to také, že na autopilota, že to možno, ale sú to videá z bežného života, robím nejaké vlogy, plus do toho zapájam aj babku, ktorá, keď neviem, že čo natočiť, tak ona je úplne, že ľahké, otvorím dvere a proste už to ide, že to sa nepotrebuje ani zamýšľať. Teraz hlavne sa snažím urobiť v tomto období, že ten balans medzi spoluprácami, lebo tých ponúk je stále viac a nechcem skončiť ako po niektorých. Hej, jasné. Dostaneme sa aj k spoluprácam, ale chcem sa spýtať, veľa sa rieši ako keby v marketingových kruhoch, alebo že keď sa ľudia
ako podnikatelia pýtajú, že kvantita versus kvalita toho obsahu. Ty si hovoril, že teraz chceš robiť každý deň jedno video celý rok, že si robil 3 videá denne, takže pre teba tá kvantita evidentne fungovala. Že aký máš pohľad celkovo na túto dilemu? Tá kvantita je určite akože super, ale nechcel som to robiť, že fakt, že kvantitatívne, že vždy, aby si ten človek vedel z toho videa niečo odniesť, že lebo ja som dlho počúval aj podcasty od Rastia Kijavčina, alebo aj s tebou som počúval počas toho, jak som napríklad kosil v robote, tak som počúval Tonyho. A presne, akože toto mi veľmi inak pomohlo, že už teraz nemám na to čas, aby som si to pozeral, čo je možno trošku škoda a nedávam si taký reality check, lebo už často hovorím na to autopilota, ale hej, no, že aj kvantita, aj kvalita by som to nazval možno, lebo nechcel som fakt, že hoci čo natočiť a aby to nemalo žiadnu výpovednú hodnotu. Čo bolo zase ťažšia cesta, ale fakt tie 3 videá denne to mi zo septembra som proste narastol niekoľkonásobnými dosahy, že to bolo to je keby nahodíš proste jednu ulicu alebo 3. No jasné. Že ja to hovorím tak, že tie sociálne siete to je taká lotéria a čím viac žrebov do nej hodíš, tak ty máš väčšiu šancu, že vyhráš. Že preto je tá kvantita ako keby dôležitá. Hej, no ako nechcem povedať, že by som robil vtedy v tom období, že všetky videá úplne, že brutálne, aké zaujímavé, že by ti mali dať nejakú výpovednú hodnotu, ale myslím, že tomu pomohlo aj to, že som bol iný v tom, že som začal možno bežný život a že tí ľudia to prirodzené keby posúvali ten content, že to dopozerali len preto, že mi fandili, že no. Chápem. Dobre, spomenul si tvoju babku, ktorá v podstate tiež sa z nej stala taká internetová hviezda, vďaka tomu. Myslím si, že aj tu, a myslím to dobre, keď poviem prostorekosť, že to máš ako keby po nej, že proste čo na srdci, to na jazyku a to evidentne ľudia cenia aj na nej, takže ako ona vníma toto, že v podstate blbo zase poviem na staré kolená, že sa jej stala internetová slava, že je populárna na Instagrame? No, teší sa z toho, aj včera sme boli akože na akcii a to už tam bolo, že boli sme na akcii Hviezdy deťom, čo je charitatívna akcia, kde hľadajú vlastne nejakí herci, športovci proti sebe. A vidíme u teba, jak si hral? No, ja som v sobotu som si zahral, dobre. A ako teší sa z toho veľmi, no ona to nazýva, že stará puča, že či jej to bolo treba na staré kolená a že prečo som mu nezačal skorej natáčať, že teraz je jaká hviezda, že dedo, že sa jej vždy smal, že číta tie nové časy a tieto články, že pozerá o celebritách, že čo si myslí, že ona bude niekedy a teraz, že no vidíš, dedo. Takže ona si to, veľmi dlho jej trvalo, kým to pochopila, že reálne sa to deje a potom, keď už prišli nejaké prvé akcie a jej obľúbení herci si podávali ruky a že ja vás sledujem, Helenka, tak už vtedy užíva si to, akože občas už si ulietava trošku, že? Už si delíte spolupráce? No áno, ako máme svoje dohody. A kto sa stará o jej Instagram? Ja. Okay. A vlastne ani tam nepridávam nič iné, len tam prezdieľavam vlastne ten istý obsah. Hej, aby je to také, že milé, že má ten svoj vlastný profil a že vlastne je tiež ona nejako, že je tam, nejako sa tam prezentuje a zároveň tí ľudia si vedia sa vedia rozhodnúť, že či chcú sledovať mňa alebo ju. Že potom to nie je také, že sílené, že lebo ako viem, že ona má, že oveľa teraz lepší potenciál na to mať virálnosť a tí ľudia nemusia mať rady každého, tak som rád, že to takto rozdelím. Opýtam sa takú záľudnú otázku, že použil si niekedy babku, keď si nevedel čo a potreboval si dobré výsledky? No jasné, určite to. No. Toto je fakt, ona mi v tomto, že veľakrát pomáha, že keď už neviem čo skôr, tak dojde ma, povedz volačo a už ide. Že to je zaručené akože na úspech ona. To je. Čo na to hovorí aj známe. To sa musí k nej dojsť, ne? No jasné, to sú, hlavne ako je to vidieť, že, ale ona je taká fakt, že dosť vychcaná, čiže ona si z toho nič nerobí, že oni sa jej snažia fakt, akože aj blízki ľudia, a teda ľudia z dediny jej hovoria rôzne veci, že a čo ten Peter, čo tam využíva vás a tak, ale ona vie. Akože, Ona tomu rozumie. Ona tomu rozumie a tak peniažky idú aj
týmto smerom, inak by to nerobila. Že toto je vlastne už rodinný biznis. Áno, jasné, to aj teraz dostala bicykel, tak to už vedeli všetci dopredu, len ja som akorát išiel na dovolenku a už mi každý deň volala, kedy dojdem, lebo že už všetci sa aj pýtajú, kde má ten bicykel, že... Okay. Dobre, to sme sa dostali celkom prirodzene k tej téme, k tej slávy. Že kedy sa ti stal prvý taký moment, že si povedal, že ľudia ťa poznajú aj mimo TikToku alebo Instagramu? Jako ono už to začínalo, že už v tých prvých mesiacoch, hej, že niekto ma nejako stretol a povedal mi, že hej, že super videa, ale potom to veľmi dlho prestávalo, lebo ja som vlastne bol stále v tej robote, kde si medzi pár ľuďmi a tam som to absolútne nevnímal, hlavne vlastne v tom období toho najväčšieho rastu. A zrazu ja som skončil v práci a začal som chodiť medzi ľudí a to bolo úplne taká fakt, že zmena, že tí ľudia sú, že není sú len virtuálne, ale že to ozaj pozerajú. Uh-huh. Že, no. Mal si, to predpokladám, že keď si nemal hejty na internete, tak si nemal ani nejakú negatívnu skúsenosť naživo. No a fakt, akože naživo, že vôbec, že všetci sú fakt milí a... Jedna vec, ktorú som si ešte všimol, keď som videl ako keby tú pomerne prudkú trajektóriu rastovú, že sa začal spájať ako keby aj s inými influencermi. Je toto niečo, čo je ako keby, a opäť použijem blbý výraz, ale že je to aj kalkul, alebo sú to akože skôr prirodzené veci? Čím ďalej som v tomto odvetví, tak vidím proste, že a spoznávam tých ľudí, že väčšina na to pozerá fakt, že kalkulačne. Teda aspoň ja mám taký pocit a preto často proste tieto spolupráce sekám, lebo ja som hlavne taký, že ja som taký kamarátsky, hej, že ja sa spoznám a že my sa začneme nejako baviť a potom proste prirodzene, že dojde niečo takéto, že natočíme videa, že není to, že ja vyslovene idem za niekým, aby som proste s ním natočil video, že aj mi to nejako, že je to také, že ľudia to hlavne uvidia, že bože, čo sa teraz komu pchám do ryti, čiže neviem, radšej si idem, že svojou cestou. Ale teda sú ľudia, ktorí toto robia, že keby, alebo že aj teba oslovili, že poďme niečo spolu urobiť a cítil si, že to není úplne úprimné. Hej, určite. Prvýkrát sa mi to stalo fakt, že v septembri a bola to taká charitatívna akcia a bol tam proste týpek, ja som ho nepoznal, že on niečo točil a chodil s obrovskou kamerou, jak keby mal nejaký televízny štáb a zhodou okolností to bol, že taký ten influencer, potom som zistil, ktorý veľmi prudko proste narastol počas obdobia začiatkov TikToku, kedy ti tvoje videá ukazovalo aj nemeckému publiku a teraz má vlastne profil, kde má proste 5,000 videní, ale má 250,000 odberateľov a on prišiel za mnou, teda ani sa nejako so mnou nerozprával počas tých niekoľko hodín, čo som tam bol a už len keď som nasadal do auta, mi hovorí, že počuj, ideme sa kúpať tuto do Trenčína spolu s chalanmi a ide aj ten influencer, aj ten a prezdielame sa na storkách, označíme sa a budeme mať followerov. Ja čakám, musím ísť domov. A naozaj, že toto ti reálne z vášho tváru ponúkol ako hodnotu ich kúpania spolu, hej? Áno, presne to je. Výborné. Dobre, prejdeme k tej komerčnej časti a to je to vlastne, že čo ťa nakoniec aj dostalo z toho, ako si sa ty označoval roboša na toho, čo ťa označujú všetci teraz influencera. Koľko trvalo, než si sa odhodlal ako keby urobiť ten krok? Akože myslíš, že odkedy som začal, alebo že keď už som... Myslím, že odkedy si to začal zvažovať, lebo však tie spolupráce si už mal aj predtým, aj to nejaký čas trvalo, ale že kedy si už začal rozmýšľať, že ani nie, že už by som mohol, však myslím, že to ti bolo asi skôr jasné, že by si mohol, že ten potenciál tam bol veľký, ale že kedy si povedal, že dobre, už asi sa tu na to vykašľam. No ono to postupne tak začalo, že napríklad v tom septembri to som mal nejakých 20,000, začnem trošku od začiatku trošku, že tam som mal že nejakých 20,000 followerov a prichádzali nejaké prvé spolupráce už aj s väčšími firmami, ale to som sa najprv potešil, ale potom som zistil, že ti dajú proste trošku pár produktov a očakávajú od teba strašne veľa. A preto som často aj odmietol tieto spolupráce, lebo že na čo ja budem už v takomto skoršom čase niečo promovať, len preto, že ukázať sa ľuďom, že mám spoluprácu s touto firmou.
A v tom období aj prišiel za mnou jeden influencer, ktorý mi napísal a presne naopak to bolo vlastne, že chcel mne pomôcť, hovorí, že proste, že málo ľudí má pre mňa, že takéto videá, ktoré ma reálne vedia rozosmiať a že dávajú mi niečo iné, že nekopíruje niekoho, že pokračujú v tom, že vieš reálne tým zarobiť proste, že desinu mesačne. Uh-huh. A ja, že fúha, že to neviem, či som tam, ale fakt ma to nakoplo a vtedy som začal, že 2-3 videá denne a ten raz bol fakt, že 10 000 mesačne followerov mi prišlo a vlastne dovtedy to nebolo, že žiadne, až v decembri, vtedy si asi firmy stanovujú budžety a ciele na ďalšie roky, tak vtedy došlo fakt, že niekoľko spoluprác, ktoré mi ponúkli, že mesačný fixný plat a vtedy som už bol, že fakt to bolo, keď mi prichádzali každý deň tie maily a ja som bol už v tej robote sám a už celý depresívny a furt chodili tie ponuky, tak to bolo, že úžasné, to som vtedy, veľmi bol šťastný, ale zase tam bol taký zádrhel v tom, že som robil u svokra a jediný zamestnanec už bol nejaké 4 mesiace na penke, jediný môj kolega, takže celá firma stála vlastne na mne a on mi len každý týždeň, že doktor mi povedal, že ešte po 2 mesiacoch sa mi to ani nezačalo zrastať, tá zlomená noha a ja už som bol, že ty čo teraz, no a konečne to v marci až vlastne prišlo, čiže už v decembri som chcel skončiť, ale nakoniec ešte 3 mesiace som podržal, no. Uh-huh. Ako si dostaneme sa aj k tomu, že čo by tie firmy mohli robiť lepšie, lebo to je určite to, čo zaujíma podnikateľov, ale mňa zaujíma z tvojho hľadiska ako influencera, že ako si hľadal tú cestu, že ako ohodnotiť tú svoju prácu. Lebo s tým bojuje veľa ľudí, na začiatku je to taká lotéria, predpokladám, že si tipuješ, a že čo boli také prvé pokus-omyl metódy? No v prvých tých ponukách som zobral, čo mi ponúkli, lebo oni sa ani nepýtajú na cenenie, lebo vedia asi, že nevieš. Ale potom som sa začal pýtať, že už keď ma niekto, akože som mal nejakého takéhoto kamoša, čo mi poradil, tak som sa ho spýtal že koľko by som si za to mohol pýtať, lebo nevieš ani odkiaľ, nemáš to odkiaľ zistiť. A no, potom som len skúšal a som mal ešte také výčitky, že bože, to toľko, to si pýtam za to. Áno, tak postupne skúšal som, až to došlo do bodu, že som, vedel len tým, že každý mesiac ti príde 10 000 followerov, tak to musíš pomaly každý týždeň prehodnocovať, že koľko si vypýtaš. Tak na burze. Áno. A potom ešte existujú, že akože agentúry, ktoré spravujú, akože nie je ich veľa a ja už som mal nejako nastavené svoje ceny a potom prišla jedna agentúra, Vidadu, ktorá mi ponúkla spoluprácu a som strašne za to rád, že to nemusím riešiť. Že teraz si pod Vidadu. Hej, že premýšľal som, že či reálne to potrebujem, ale potom teraz som fakt, že rád tým, že strašne veľa chodí tých ponúk a už sa zameriavam hlavne na to, že aby som zvládal točiť videá, lebo akože znie to, že je dobre jedno video, ale strašne veľa času to zabera. Dobre. Ešte poslednú tému potom rozoberieme túto ako keby časovú náročnosť, lebo to ma zaujíma, ale čo by teda, ako vyzerá, že dobrá ponuka spolupráce? Čo by tie firmy mali vedieť, čo by mali mať pripravené, čo ty potrebuješ ako keby na začiatku, aby si bol presvedčený, že toto chceš robiť? No, ideálne, keď už aspoň povedia na začiatku, že o čo pôjde, o akú kampaň. Akože niektoré firmy sú, že majú to veľmi ošetrené NDAčkami a takýmito formalitami, ale som rád, keď mi povedia vlastne, že čo budú požadovať, akože väčšina to je klasika, že chcú video nejaké a sériu stories. Ale neviem, že čo by si chcel konkrétne, čo by si chcel počuť, kľudne sa. No jasné. Tak napríklad niektorí ľudia by chceli hneď na začiatok vedieť, aký je budget. Chceli by mať nejaký konkrétny brief. Chceli by mať, že koľko chceme výstupov, na akú dlhú dobu chceme tú spoluprácu a podobne. Že je tam ako keby veľa premenných, ktoré ovplyvňujú aj tú cenu na konci dňa. Takže a niektoré firmy určite sú také, že proste ti napíšu úplne generickú vec, že by chceli spolupracovať a ty vlastne nevieš, že čo, na čom, prečo, ako by to malo vyzerať a kedy budete spokojní a nič. Takže toto ma zaujíma, že čo je ten ideálny scenár, keď ja ako podnikateľ sa rozhodnem osloviť nejakého influencera, na čo mám byť pripravený, že s čím by som mal do toho oslovenia ísť. No, dobre, už chápem trošku viacej. Hej, je to fajn, keď napíšeš, že čo vlastne konkrétne chceš, hlavne čo robíš a keď sa fakt, že zamyslíš nad tým, že
lebo premýšľam, že prečo ťa ľudia môžu alebo nejaké firmy osloviť na spoluprácu a bude to, že proste chcú sa držať nejakého trendu, že teraz všetci robia spolupráce s influencermi, tak rýchlo musíme aj my, lebo fear of missing out. Alebo proste buď majú nejaké problémy, už im proste horí pod zadkom a myslím si, že teraz jedno video ich zachráni. A ja sa často snažím akože zistiť, že čo robia a prečo to chcú spraviť, lebo vieš, že oni chcú teraz, že za čo by ste to spravili, nacente nám to, lenže reálne, keď sa pozriem na nejakú malú firmu, ktorá chce spoluprácu, tak čo im ja môžem priniesť, vieš, keď máš nejakú lokálnu firmu v Trnave a vypýtam si od nich za spoluprácu to, čo by som si vypýtal od nejakej veľkej značky, tak samému mi to nedá, proste, že viem, že čo im to môže priniesť, nejaké dobre, máš jedno virálne video, ktoré bude mať neviem koľko videní, ale reálne na teba za 30 sekúnd ľudia zabudnú. To bolo, myslím si, že Filip Kuna to hovoril, že bol jedna burgeráren niekde Galanta alebo tak, čo spravili na TikToku, že mali 15 miliónov videní alebo čo a do mesiaca zavreli. Či jak to bolo, vieš, lebo hej, no, snažím sa na to pozerať, že takto, že aby som aj ja reálne, že nezobral od tých ľudí zbytočné peniaze a aby to bolo, no. Dobre, máš to ešte teraz vôbec pod kontrolou, keď je v tom ako keby agentúra? No, my sme napríklad z Vidadu robili a ja neviem, že ako veľmi sú tí samotní kreatóri do toho zainvolvovaní. A vlastne ja ani neviem, aké je to fíčko. Šípim, že bude niekde 20-30%. No to nie. Nie, že je to menej. OK. Ale teda, že ako veľmi rozhodujú o tom, že akú ty ako firma dostaneš cenovú ponuku, tí samotní tvorcovia? Oni mi pošlú konkrétne ten mail, ten mail chodí aj tebe, vlastne spravím si mail, ktorý vlastne je na spolupráce, kde ti to príde a ten mail sa preposiela im a oni mi ešte aj pošlú screenshot tej správy a my sa o tom pobavíme a ja im možno nejako poviem, že čo a ako, čo chcem od nich zistiť a oni to preformulujú do nejakej ľudskej formy, by som povedal, že veľmi akože tie baby sú tam super, že občas som počul akože, že od ľudí, že im chýba ten kontakt hlavne medzi mnou, že OK, že teraz proste oslovíš niekoho a zrazu je tam baba, ktorá to rieši, ale všetko to akože vidím a prípadne, keď fakt, že vidím niekoho, kto mi napíše a dá tam nejaký svoj osobný príbeh, tak mu odpíšem aj ja, že aby to bolo fakt také... A čo je, že ideálna spolupráca, lebo robil si už s McDonaldom, čo je tvoja vysnívaná spolupráca, robíš s Jim Beamom, s Rajom, a takže tie veľké firmy ako keby už tam sú, ale že ako by mala vyzerať ideálna spolupráca, nezaujímavá až tak tá značka, ale skôr to, že je to na celý rok, toto tam robíme, alebo vieš, že ako keby skôr to plnenie a tá forma tej spolupráce. No, napríklad ten Jim Beam, ten je fakt, že super, to aj veľa ľudí hovorí, že to je jedna z najlepších firiem na spoluprácu akože s influencermi, lebo máš dohodnuté nejaké plnenie, ktoré by si mal robiť, ale reálne to nikdy nekontrolujú, že ide im o to, aby si to fakt prirodzene zapájal a to sa mi páči na tom, že keď je to dlhodobé a nemusíš riešiť, že teraz, lebo keď niekto príde za tebou, že chcú jedno video, nejaké reels, teda storky, tak strašne veľmi riešia, že každú jednu sekundu pomaly v tom videu, lebo si platia za ten konkrétny nejaký výstup a potom je to aj cítiť často. Akože snažím sa to čo najviac akože skrývať a dať do takého svojho štýlu, ale fakt akože tieto dlhodobé spolupráce, ktoré neprídu ani žiadne nejaké briefy alebo niečo, maximálne keď majú nejakú kampaň, chcú niečo potlačiť, že mohol by si, ale že nikdy na to netlačia, že páči sa mi, keď si rozumieme na ľudskej stránke, napríklad Red Bulláci to majú takto super nastavené, že proste s nimi to je fakt, že na tej kamarátskej, aby vy ste si rozumeli, ty ich musíš zaujať tým, že sám od seba, že oni si ťa pozrú a zároveň potom po tých stretnutiach oni musia zhodnotiť, že reálne chce s nimi pracovať a nie je to zase takéto tie vypočítavé. Napadá ti nejaká dobrá influencerská spolupráca, ktorá nebola tvoja? Že nejaký iný influencer robil s nejakou značkou, že sa si to páčilo? Fúha, teraz ani neviem. Asi ani nie, že... A sleduješ to, že máš napríklad prehľad, že čo robia ostatní?
Hej, no akože nemám úplný prehľad, lebo už nestíham ten obsah konzumovať veľmi, ale napríklad všímam si to, že aha, oni ma oslovili a ja som to nezobral a nakoniec to zoberie niekto iný a videl som už ten brief a že toto je to. Vieš, za koľko to urobil? Áno. Ako časté je to, že firma dojde a už má stanovený budget? Málo kedy. Väčšinou chcú akože naceniť spoluprácu, čiže, ale občas fakt, že malinko sa stane, že prídu zrovna, máme toto a hotovo. Dobre, poďme ešte k tej poslednej časti a to je ten časový rozmer toho, pretože dobre, teraz každé video, teda každý deň jedno video je tvoj cieľ. Koľko to človeku zasahuje do toho dňa a hlavne, že ako sa to vyvinulo v čase, lebo predpokladám, že keď si robil prvé video, tak to bol trošku väčší pain, keď to robíš teraz. Takže s čím má človek počítať, keď chce robiť také kvantá, ako keby toho organického kontentu, jak robíš ty? No, jak tu už aj odznelo, že fakt ťa to musí baviť, že keď možno sa ma ľudia pýtajú, že čo ako robím, tak fakt, že väčšina mi povie, že oni by to nerobili, lebo moja hlava je non-stop proste zamestnaná niečím a ono je to, aj keď som na dovolenke hoci kde proste kúpeš sa v mori, ale rozmýšľaš o tom, že ak by si to natočil. Čiže je to, že non-stop, hlavne to cíti moja žena, ktorá, chvála Bohu, má prácu, ktorá ju zamestnáva tiež veľmi podobne, jak ja, ona robí advokátskeho koncipienta, čiže to chápe, ale fakt, že odkedy sa zobudím, tak pokiaľ nezaspím, no akože občas sa viem nejako rozptýliť nejakým masným jedlom, sladkým, ale inak non-stop rozmýšľam nad tým, že kedy čo a ako a niektorí mi hovoria, že pozor, aby si nevyhorel. Ja neviem, že zatiaľ to až tak nepociťujem. No, toto je taká moja osobná otázka, že dokážeš si tie veci, ktoré zažívaš aj užiť, keď musíš stále myslieť na to, že to treba natočiť, lebo ja som bol teraz na jednom mega festivale minulý týždeň a chcel som si z toho natočiť nejaký content ani z náhodou, ne v kvantite, o ktorej sa my tu bavíme, ale normálne som bol už z toho tak prestimulovaný, že chcem to aj pozerať, chcem to aj vnímať, chcem si to tu aj nič nerobiť a zároveň stále myslím na to, že toto by som si mohol natočiť, toto si musím natočiť, že nestráca sa z toho niekedy tá radosť? Hej, no to je presne to, čo sa mi deje, že napríklad teraz prvýkrát, čo som bol v Španielsku a v Barcelone teraz pred týždňom, tak som si to, že reálne som bol z toho, že trošku oddychnutý, možno po roku aj niečo, že síce som natočil jedno video denne, ale už som tak zdebilený, že už viem si to užívať aj cez to, keď pozerám na ten foťák a že wow, že neviem, asi musíš mať nejakú aj poruchu osobnosti, či nie osobnosti. Možno aj, ale aj pozornosti hlavne, vieš, že ADHD, non-stop na niečo iné, že taký strašne som oplašený, akože hlavne keď si dám kofeín. Že už sa v tom podľa nás sa dá možno všetko naučiť, ale je to napred v tom, že presne rozmýšľaš nad tým a už si z toho presne prestimulovaný a ešte keď náhodou, že potrebuješ niečo nájsť na sociálnych sieťach, tak ma to pohltí a po pol hodine si vždy poviem, že ty kokos, na čo som došiel na ten Instagram, aha, a ja som strihal pred pol hodinou video, čiže... Okay. No. Dobre, a koľko ti trvá napríklad samotná, nemyslím teraz to točenie, samozrejme to chápem, že to je celodenná vec, ale že koľko ti trvá vyprodukovať jedno video? No keď už mám niečo predtočené, lebo už často nerobím tak, že natáčam, že to isté aj hovorím v tom videu, už je to často iba nejaká hláška a pokračujem nejakým voiceoverom, že si potom už nahrám hlas neskôr, keď to strihám, ale to strihanie zabere tak pol hodinku, že už som sa to tak naučil nejako rýchlo, keď niekto na mňa pozerá, keby si hral nejaký Tetris. Candy Crush. Candy Crush, no presne, tráfaš a ideš, malinko, akože do hodinky to spravím aj titulky ti robí umelá inteligencia, čiže to už len poupravuješ, len horšie, keď to robíš s babkou, dáme sa ma to naučina, čiže to musím celé prepisovať. A tak, nezabere to až tak čas, možno, neviem, koľko to zaberá bežným takto tvorcom času, lebo veľa ľudí ešte stále robí hlavne tých takých oldschoolových tvorcov na počítači, že strihajú, ale... Ty robíš v CapCute? Nerobím v CapCute, lebo asi som fakt, že jeden z mála. Používam VN editor a okay. A to preto, že keď chcel som začať točiť videá a niekde som asi niečo klikol, nejaké tieto
kľúčové slova a vyskočila mi reklama na Instagrame, že VN Editor, stiahnite si, tak som si stiahol a odtedy už neviem na ničom inom robiť. Vieš, Okay. Mega. Keď je babka naučená na tlačítkový telefón, tak už dotykový nebudem robiť. OK, chápem. Dobre, Peťo, posledná otázka je tá, že kto sú tvoji obľúbení influenceri, ktorých ty rád sleduješ? Bez ohľadu na to, či ste spolu natočili video alebo nie. Fúha. Akože zo slovenských asi Bergino Jovinečko a zo zahraničných taký, on sa volá, že ICQP, taký Jailunji Luka, on robí také variace videá, také vtipnejšie trošku. Ale nemám toho, akože ja väčšinou, čo mám, aj keď si pozriem svoju, však ty vieš, akú ja mám For You page, posielame si to občas, čiže úplne, že také, také tie, no, vymývače mozgov väčšina je moja For You page, tralala a tieto veci, čo všetko. Dobre, Peťo, ďakujem ti krásne, bolo to super. Ďakujem aj ja.